Ponúkame na predaj veľkometrážny trojizbový byt v Nitre na sídlisku Chrenová. Nachádza sa v panelovom obytnom dome na 7. poschodí s zateplením. Byt je v podstate v pôvodnom stave, akurát má vymenené plastové okná. Pozostáva z 3 samostatných izieb, veľká obývačka, v ktorej sa práve nachádzame, a potom 2 menšie izby. Vstup do bytu tvorí priestranná chodba, z ktorej je vstup na toaletu. Bytové jadro je panelové, čo je výhoda pri prerábke. Kúpeľňa je tým pádom samostatná. Zaujímavosťou bytu je aj kumbal, ktorý sa nachádza hneď za kuchyňou. Poskytuje úložný priestor na rôzne veci, uskladnenie a plus vedľa neho sa nachádza špajza s vetracím oknom. Je možnosť celý tento priestor upraviť, prerobiť na nejakú ďalšiu miestnosť využiteľnú ako treba učebňa alebo sklad. Byt má celkovú výmeru 76 m². Patrí k nemu pivnica v súteréne domu a okrem toho je k dispozícii veľký balkón, z ktorého je nádherný výhľad na okolie. Nehnuteľnosť je bez ťarchy, kúpovoľná. V prípade, že vás táto ponuka zaujala, volajte Reality Avas.